Dobre, takže... Ako Veronika povedala, som rovnako širokého, kto pozná široké? No, teraz už je... 29 rokov mám, posledný rok a pol cestujem po svete, predtým som šiel v Anglicku. A prečo vlastne taký potetovaný bradatý vám tu prišiel kázať do školy? Tak mám veľa zážitkov, pracoval som veľa so zvieratami, videl som v tom svete dosť veľa akcentov, ale podeli s vami. Takisto dnes je deň ochrany zvierat, takže nám to pekne pasuje. Povieme si veľa o práci so zvieratami, o dobrovoľničení, ukážeme si nejaké tropické zvieratá z Južnej Ameriky. Takže to má rád zvieratá. No, všetci, super. Takto som to veľmi myslel. A kto nás cestuje? Máme tu dozvoľať ďalších potenciálnych cestovateľov? Ja som bola už na lietadle. Nie, nie, nie. Kam si išla? Do Turecka. Počkaj, čo tam? Do Turecka. Ja som bola, neviem kde, a tam to bolo strašne ďaleko a som išla lietadlo. Tiež lietadlo. To ešte išlo lietadlo. Do Afriky. Tak v Afrike som ešte nebol, ale v Egypte som bol. Tak. Som ešte chyba. Čiže máme mapu. No, čo pozná, alebo kde ste ešte boli po celom svete? Okay. To vlastne bol ja, toto čo je, ktoré je vyfarbené, to sú čiarky svetla, kde som bol. Čiže dosť veľa v Južnej Amerike. Takisto trochu po Európe, Norsko, Thajsko, Austrália, východná. Ale chyba to ešte veľa, nie? Mapa veľká. Svet je veľký, ale pri tom cestovaní si človek uvedomí, že ten svet nie je taký nebezpečný, taký ďaleký. Už dnes sa dá cestovať ľahšie, tie lietadlá, to lieta všade. Nie je to až také drahé ako niekedy, alebo sa na to dá našetriť. Namiesto toho, aby som chodil do baru, tak si našetrím a dám sa na nejaký výlet, buď to po Európe, alebo niekde do sveta. A ľudia vo svete takisto nie sú také nebezpečné, ako to hovoria správa. Tie správy, oni veci trochu spestia. Tam väčšinou sú škandály, zlé veci, ktoré sa tam vo svete stali, ale keď som si prešiel tie dediny v Ekvadore, v celej Južnej Amerike, tak tam sú takí ľudia ako my. Čiže chceli mi pomôcť, niekedy ešte niekto ma zastavil, taká babka pri ceste ma zastavila, že kam idem s takým batom, či me vozí. A ono tam mi dať spravenú ryšu, co sa len ho poslal ma potom ďalej na cestu. No, chodím po svete, vlastne toto je mapa ešte tej Južnej Ameriky, kde som bol. Tom si povieme viac bližšie neskôr, ale začal som tu, v Ekvadore. Tu som preletel na Galapagy. Tie tri hviezdičky sú záchranné centra, ktoré som robil. Čiže v Ekvadore, na severe v Peru, v peruanskej džungli a v Bolívii. Keď človek takto cestuje, rok a pol, tak nemôže do sebou veľa veci zobrať. Odpoň. Je to všetko, čo mám. Batoh, do toho natrpnem všetko, alebo menší. Spacák, stan, karimatka, nejaké vetrovky, kratiasy, trička, katie, ponožky. Nejaké tie, čo to je, púzro na také veci. Kozmetiku. Krevka na zuby. No, také hygienické retuško mám. Topánky na prácu so zvieratami, topánky na kovine všade ide, také šarafúky, na pláži. A ešte neviem čo, laptop, s tým si zarábal na tie cesty a také veci. Čiže tým všetkým človek dokáže vyžiť. Dobre mi to ukázalo, vlastne taká ukážka to je, že človek nepotrebuje veľa na to, aby bol šťastný. Ide hlavne o tie skúsenosti a tých ľudí, ktorí stretáva, nie koľko materiálnych vecí vlastní. Ešte jednu vec som zavodol, že počul som, že budete mať týždeň zdravej výživy.
Ulicy tydzień? Albo za tydzień, ale... Czy prezentuje są nieczekane? Nie, nie, to nie prekwapko. Także ja cestuję jako wegan, co oznamina, że nie jem żadne... Żywe rzeczy. Żywe strawno. Poznam to nie? On jest zmielia z wegetarianą, proszę. Wegetarian, ale nie jem ani mleko, ani wajeczka, żadne syry, że nic to zjedzę. A dôvod na to mam ten, że potrzebuję z jednej strony, bo som veľmi zdravý bez toho všetkého. A na druhej strane tá masová výroba týchto produktov spôsobuje veľa peňazí. Nechcem podporovať, alebo nechcem, aby zvieratá trpeli na to, aby som sa zdravil. Čo nemyslím. Takže myslím, že budete mať jeden deň šalátový deň. Áno. Takže šalátový deň, kde si ochotnáte takú stravu, neviem, idem navariť. Môžeš? Dal by sa. No, tak ma napadlo kamarátka rozmýšľa o takom dni na inej škole, tak by sme mohli prísť. Navariť, pripraviť nejaké... Môžeš nám ukázať aj vaše jedlo, ako vegánske nejaké jedlo. Som tu tiež takú desiatku, tak isto, tak neskôr to nesmie lyžičky, ja to môžem ochutnať každý. Keď nemajú alergiu na orechy, lebo tam je veľa. Môžeme všetko, dobre, tak o tom sa porozprávam. OK, super. Neskôr. No, tak že by som vám ukázal nejaké fotky? No poď. Teraz je najlepšie, nie? Tak začneme traktanými centrami. Najprv si prejdeme cez zvieratka a potom si prejdeme zvyšné cesty a všetko ostatné, čo som zažil. A tak dnes je deň ochrany zvierat. Takže toto tu pasuje veľmi dobre, lebo z nejakých... Ani voda, ani elektrina, síce voda bola tu na varenie a na všetko. To bola sprcha, iný potok trochu, tam sme sa ráno okúpali, potom sa nabralo do vedra a išlo sa variť z toho. Všetko tam bolo. Lukáš, len ťa preruším. Kľudne môžeš podať aj stránku tvoju, keď budú chcieť vidieť viacej. Fungujete na internete, takže viete si to pozrieť. Ste moderná mládež, každý má internetný prístup, tak jasne. www.posvetepospojom.com Tam píšem všetko. Možno ďalšie obrázky, tam sú na Facebooku, mám ďalšie obrázky. Dám a potom si napíšem. Kľudne, ideme ďalej. Tiško. Ešte takto. Aké zvieratá si myslíte, že žijú v Južnej Amerike? Alebo aké zvieratá to znamená? Nevykryt. No? Pitóny tam majú anakondy. Čo tam hľadá? Vidá. Ale čo tam hľadá? Lasovky.
španielské a anglické nazvy. Pomôžeme znači. Takže opičky a kapuci, oni sú veľmi inteligentné a majú veľa charakterových črtov ľudských. Čiže keď sa na vás pozrú, tak tá tvárička sa tam cíti, rozmýšľa. Mimika. Mimika. Čiže veľmi sú s nimi. Pracujem trochu ináč ako neviem, s nejakým psíkom, lebo oni sú úplne tak blízko človeku, že to je až divné niekedy. Toto je Luna. Katina, číta? Jak sa volá? Luna. Luna po španielsky znamená mesiac. A ešte im to je veľa dôležitú. Všetky tie cesty sú oveľa ľahšie preto, lebo som sa učil jazyky. Hovorím nemecký, anglický, španielský, portugalský, slovenský, český. A ten nový? Čajský. A tretí? Či ten? Po poľsku. Ale ten, čo teraz učíš jazyk? Esperanto. Esperanto. To ešte nie. To sa aj vás. A čiňančina? Nie, no. Zatiaľ. Podstata je tá, že
ľudka. Divoké zvieratá by nemali byť v klietkách, ale mali by si žiť takto voľne. A v týchto centrách sme ich vlastne rehabilitovali, že oni tam prišli. Ten pán, ktorý tam bol so mnou, tak on ich dokonca učil chytať mys a jesť mys. On chytil nejakého hrnca a ho zjedol, aby tá ovečka videla, že ako sa to robí. To už som ja nechcel. Kovačica. No, tak ja vám niečo. No. Taký rovný dlhý most. Nemá pasivný a také dlhé pasivný. Ona, ju ľudia takisto, niekto ju chytil a jej vytrhli tie hlavné tesáky, aby jej nepovedla. Čiže na spolu vytrhli. Preto už v lese nemohla sa obraňovať, to sú jej zbranie, keď niekto napadne. Takže tiež ľudia nerozmýšľajú na takými vecami. To je taká... Čo je medzi tým, no? Chceli sme mať mačku. Vyberá sa pekne. Budeme mať ešte inú mačku. Pestrá kuchyňa. No. To je dobré na také rastlinné stráve, že tam je tých farieb veľmi veľa chutí všetkého. Že je aj oko. Hej. Žiadne duky, žiadne... Nelka, to je také porekadlo, že aj oči musia jesť. To znamená, že ten tanier je pekný, farebný, je na ňom zelenina. Bez komentára to nemusí. Uh-huh. No,
to je zase iný pohľad na tú našu obytko. Chceš niekto, tak čo chcíš, taký teplý.
vyzerá jak človek. Dobre, tak to bolo jedno centrum. Dobre.
Ďalšie to bude teraz asi ešte zaujímavejšie. Čo myslíte, komu patrí toto? Kiko. Mali svoje korene, ako my sme Slovania, tak oni tam sú Aymara ľudia alebo Inkovia. Narečia myslíš rôzne? Narečia, ale je to kultúra, je to všetko v jednom. Takže tí ľudia mali svoj jazyk a Sonko znamená, čo je jeho meno, znamená srdce. A je to veľmi inteligentné stvorenie, sú od neho taký unesený. Čo hľadá? Neviem, čo chceš. Somko tam bol takisto z toho istého dôvodu, ako som povedal, keď bol maličký, tak si ho odchytili niekde, potom ho zobrali domov, tam, kým bol malý, tak bol taká mačička, taký zlatý. Keď už vyrastol, on má teraz 50 kg, hlavu má stúdu, tak je, no veď uvidíme. Takže tie pazory už má 2,5 cm a nie je agresívny, ale takisto ako s mačkami. Keď sa niečo nepáči, tak vedia poškať. Čiže on je poškávať, ale už je väčší, tak už viac. Takže... Ale to sa mám to nebolo? Nie, nie až taký agresívny. Ale čo tam má nohu? Lebo leží na nej. Aha, to za chvíľku. To je kolega, aj to je zvyšok toho kolegu, ktorého zožal. Ten pokojný. Čiže toto nie je nos, hej, to je mňufa. Ale počkaj, ťa preruším. Povedz, prečo si s ním v tom lese? Okrem toho, že si ho zachránil, ale prečo vlastne? Ja som si zachránil. No. Veľmi rád som tak chcel povedať, že... Vieš, ak to myslím. Tak keď sa tí ľudia, ktorí ho uniesli alebo uťali z lesa, keď si uvedomili, že tá puma je príliš veľká na domácnosť, tak ho dovezli do toho centra, povedali, dobre, už ho nechceme, nevieme, čo s ním je príliš veľký, tak si ho berte. Čo nie je pekné, ale stáva lepšie ako ho usmrtiť alebo vyhodiť niekde na ulici. Ale musel si s ním čo? Každý deň sme s ním chodili takých 6 hodín po lese na prechádzky, lebo keďže žil s ľuďmi celý život, celé svoje detstvo, tak nevedel presne, alebo nemá vyvinutý ten inštinkt, nevie si chytať stravu. Takisto je veľmi priateľský k ľuďom. Čiže keby bol voľný, na to bude, tak príde niekde a tam by si to mohli vysvetliť zle, alebo by ho odstrelili, alebo dá sa, aby ho niekto chytil, takže v tom centre žije tam už 10 rokov. Pokračujeme, či... Hej. Žije tam už 10 rokov a chodia k nemu dobrovoľníci ako ja na prechádzky. Takže má aspoň nejaký taký život. Takto mali sme ho priviazané okolo pása na lane, lebo keby ušiel, tak potom sa zamotá tam, kam nemá. Boli tam ďalšie zvieratá, bol tam medveď takisto. Takisto 50 kg by balú zavolal. Ako? Balú? Balú tam bol. Mňa tak volali. Hej, lebo môj meno. Tiež mal balú, nejakých 7 rokov. Taký tínejšer. Ako? Je to na Skauker je na balú. Takže prechádzky po tej džungli hore dole všade, kde sa dalo od nás. Niekedy ťahal, niekedy si takto dával a nechcel sa mu nikam. Ešte najlepšia vec je tá, že aby sme ho postavili už, keď si dával a nechcel ísť, aby sme ho dostali na nohy zasa, tak jediná vec, ktorá fungovala, bol tento zvuk. Posnímam aj video, tam sú takí dvaja chlapi, do boha sa mali taký drstý v tej džungli, na zemi leží puma a oni okolo neho. Toto je parádna fotka. Ja.
väčšia, no. Čiže takisto si pradie, takisto sa chcem obtiehať takto. Čo riešite teraz? Sa posunú od 5 cm a nerieš? Čistiť, či ako dáš? Za nami je strom, ktorý sa volá chodiaci strom. Pretože tieto konáre, alebo korene vlastne, rastú veľmi rýchlo, tak za týždeň narastie asi centimetr. A on si dá púšťať stále nové. Takže ďalší a tieto ďalšie odumierajú. Čiže ten strom sa posúva. Mm-hmm. Čiže o 10 rokov je na inom mieste. No, chodiaci strom. A nie je to vidno, ale každý ten konár je taká prúdka z radiátora, ale má ostňa krúža. Mm-hmm. Všade. Trnie. Viete, prečo budem tam? Tam? Jedna vec a druhá. Áno. Trávenie, oni si to v prírode nájdu, ale keďže sme mali také vyhradené chodničky, tak tam už si to vykásol, tak tam tej trávy nebolo, tak tam noc. Ale to aj psyky, aj mačičky sa dávajú. Na trávenie. No, to je kvôli tráveniu. No, on takisto. Celý týždeň je tú trávu a potom raz do týždňa to vyvrádi a ale preto, ak sa zbavil tých takých starých šalpočných písarov, sa to všetko tam obnovuje znovu. Takže to neznamená, že je kvôli. Nebúchaj mi, Oliver, do toho. Taká dobazaná, ale taká dobazaná. Tam mi otvorila. Hej, užíva tak pekne príklad. Človek sa otvorí oči a vidíte zuby tak pod nosom. Tak aby vás išiel kúzať. V tom centre boli takisto aj opičky. Opičky. To sú taký pár ich možno. Človek behá po džungli, tak si to odnesú tie nohavice s tou gumou. Keď som začal, tak ešte na tých ďalších fotkách je vidieť, že tie nohavice boli také, aké, také dlhé. Už trochu diery. No ale každý týždeň sa skrátili a skončil som nakoniec s takou fugou, že sa nedalo. No. Ináč to som sa spočil aj tvojom ničtom. Jak z komiksu. No, on aj naživo je tak, čo sa na ňom pozrie, a že pomaličky si chodí, tak sa pozrie. Parádny. On takisto bol v klietke a má zle vyvinuté nohy, lebo v tej klietke nemohol poriadniť sa ani rociam krídla, čiže nevie lietať a nohy má také slabé. V tom centre je vlastne ako na dôvodku. No,
to robię. To jest teraz wino. No, tu to nie aż tak wino, ale nie to opiczkę. Opica bank, ale ja to powiem. Spider-Man. Nieco widzicie, jak tu ma babetko za drżynę. Ma to drżynę. Ona, drżynka, kosmik. Nie to wiedzą, czy nie? Nie. Ona wie, czy to babetko. A jeszcze mam taki, czy jest taki? Na Alfa. Ty na Turner, no. Oni są takie rozwiasy, kiedy to nagrało, tak jak zginie ruki, tak by była spodziewa. Zgodnie i nierówne. Kiedyśmy tam boli z tą gumą, tak tu się leży guma, byśmy zsysali obejdziesz mreznarko albo niečo, a oni by szybko nam dobrać, nas tam museli tak płacić, żeby ta guma potem wyjechać. Mm-hmm. Jak žižali. Ešte keď by skočil, kde nohy sa mu roztiahnu, má tam takú... Blanu? Blanu bielu. Čiže to vyzerá... Kde si kráča po tej džungli a zrazu ich tam nejakých 15, čo si skočia, tak také biele sa do zeme. Kľudne si kráčam po džungli. Bežná vec, ne? Kľudne si kráčam po džungli. Siestára sa. Tu sme všetci dobrovoľníci mali obedy, tam sme aj sedeli večer, keď sa o tom, čo sa udialo. Každý si ukázal vaše krabania, ktoré tuto mám odpúvy, v tom hodopice. Takisto všetci dobrovoľníci tam nechali nejaký odkaz, niečo na tých stenách. Tam je môj patok uzbalený. A vy ste čo nechali tam zapísané? Ja som to nechal niekde tak na rovné meno, už tam nie je zapísané. Budete niečo počuť. Aj. Bude si. Čo robí mačka? Mám ich viac, takže pustím viac. Dobraj. To je jak taký traktor. Poradzím. Lebo teraz ešte nechce nám vystal, ale za chvíľu bude. Hovoríš? Čo mu hovoríš? Hovorím, nech nám zvykne. Ja tam mi čistí hlavu. On keď volí, že jazykom, tak to je... Ako sa to povie spísaný? Šimek, kde pak je? No. To aj teda, mňa teda ovizalo. A to je také... Aj mačka. No, ona presne taký jazyk a keď nám lezola ruku dlhšie, tak potom sprchy to štíklo, ale to normálne. No, to je dobré. Také nezdravé. Urobí nám piny. No. Keď s niečím nesúhlasil, tak začal robiť toto. Tu je ešte taký mierom dôvodný, ale keď sa mu nič
się nie bać, bo tak zaczął nawet Boże mi. Tak to, że ja też nie pójdę, ja nie chcę. Ale to ste ho museli nechať tak, alebo? My sme s ním stále boli, on chcel ísť priamo, lebo vedel, že to je krátka. Také lenivý bol. Čiže nechceli sme tým posledným preto. Neboli v tej tráve. Chce také tenké vlákna tom veľko, lebo to veľko už by mu trávo ináč, neviem. Tak je to mladší. Mačka, keď vrti s chvostom, je nervózna. Áno, vtedy je zle. Vtedy jej treba dať pokoj. Pejsk vrti s chvostom, tak vtedy prejavuje radosť. Záleží, či chlap, či... No, najlepšie zastále. Dobre, takže ešte jedno základné centrum na rýchlo, nakoniec. Uh-huh. A potom si pozrieme trochu fotiek z toho sveta. No, no. Brzečko. Tieto sú opičky veveričkovité. Skoro lanky. Budú lepšie fotky neskôr. V tom tej budove sme bývali, to bolo moje prvé centrum. Tu je takisto tá opička.
to było w pełni. Taki pristreszor z rowitych płaskowych flaszy. Te flaszy urobi za dierka cez wrnagi, cez podok, dajesz na brod, na pieniaki, a z toho sa urobia muriki. Muriki. Tými vibrácii. Čo prišlo, to prišlo. Tam vlastne človek robí, čo potrebuje. Krmi, upratuje, keď sa tam zbúrajú z vody a klietky, tak sa opravia. Tak to. No. Ja tam pracujem, ale mám čo môžem. On bol veľmi, veľmi kreatický. Stále chcel sedieť na pleci a potom začal čistiť okolo uši. Tak oni sa všetci spávajú.
všimnite si to vpravo a vľavo hlavne na tej fotke. Tu si na vpravo a na ľavo. Nie, na tom piesku. Toto? Nie. To sú... Ja štyri. Som teraz z Galapago. Poznáte Galapago? Pozeraj. Galapagy sú... Galapagy sú... Alebo to je lepšie. Vlastne... Toto je teraz... My sme tu, hej, v Slováci. Južná Amerika. Potom máme... Južná Amerika, Ekvador a Galapagy sú tu nejakých 1000 km v mori. Tamto je úplne iná krajina, iný svet, lebo je tak podelený od sveta, že dlho tam neboli ľudia, takže zvieratá sú zvyknuté, ale vlastne nie sú zvyknuté na ľudí a nevidia ich ako postrat. Lebo všade je na svete. Bežné je, že ľudia tie zvieratá lovili, takže tie zvieratá sa ľudí boja. Tam všetky zvieratá sú chránené, takže Mila. Chodia byť. Tak ticho. To sú jaštiri. Ešte si to povieme. No a tie Galapágy sú všetko sobečné ostrovy. Čiže všetko to bolo výbuch sopky, tá láva sa tam usadila uprostred mora a z toho potom nejak vyrástli kaktusy, nejaká tá zeleň, prišli vtáky a neviem ako presne, ale dostali sa tam zvieratá. Väčšina z nich sú také skôrte jaštiri, korytnačky a je tam veľa morských zvierat, pretože načo sa tam ostanú. To ako skôr doba ešte dinosaurov by som povedala. No oni takí tam sú trochu pozadu, čo sa ostanú kontinentu týka. No poď. Takže, no nie, ešte ešte toto nie sú ešte ešte. Máš tú fotku na stene, že? Mám tam pár. No. Tie zvieratá, nie je dobre sa ich dotýkať, lebo oni, čím viac sa ich budeme dotýkať, tak tým viac si zvyknú na ten dotyk a už stratia tú svoju divokosť. Čiže už keď tam, to, že tam chodíme, tiež nie je najlepšie, ale zasa je dobre vidieť a poznať tú krajinu. Tak, ale tiež sa tam nedostane hoci kto na tie Galapágy. Môže tam ísť hoci kto, len je to trochu dražšie. Ja viem, že naši jedni známi chceli ísť, ale sa ich to nepodarilo vybaviť. Alebo proste tam každého môže zaplatiť tých $100 vstupné na toho parku. Čiže, alebo teraz už to môže byť iné. Čo mi aj príde dobre, lebo Milanka. Čím viac turizmu, tak tým viac čím viac reklad, tým viac odporu sa tam odporuje. Kde sa človek objaví? Tak to je nejak, to je. Tam tiež, keď som chodil po tých kaktusových lesoch, tak stále sme chodili naspäť s plným batom právnych fliaž a sáškov, lebo neviem, na čím odmýšľajú tí ľudia, ale sú v takej krásnej panenskej krajine a ešte si chodí sáčať na zemi. Sú tam aj nejaké mesečné vidinky, či to hlavne nejaké? Sú tam ľudia, ktorí tam žijú už stovky rokov, rodiny. A oni to berú tak, že toto je naše, my tu žijeme, takže majú svoje komunity. Potom tam sú ďalší, ktorí tam sú kvôli tomu turizmu. Sú tam aj farmy, čo je vlastne ten výsledok toho, že čím viac ľudí tam príde, tým viacej stravy potrebujú. Čiže musia tam vypestovať viac a už sa tam zoberie z toho, z tých kaktusových lesov a pestujú sa iné veci. Toto je ďalej vo vnútri tých ostrovov, všetko za mnou je láva. Je to, človek sa cíti ako na Marse. Toto je ešte stále Galapagy. Tam som si spravil podávačký kurz. A čo sa... Podávam sa tam... Kamoši! Tak na tým nechci. Ale majú tam toľko stravy pre seba, že nevidia človeka ako potravu, ako porez. Čiže my si tam plávame na čumiane, na čumiane, na čumiane, na čumiane, na čumiane. A co ty tu? Na lavičke, alebo na pláži. Už keď sa približím veľmi, som tu takto blízko nich, tak zvinul hlavu a spravia ten svoj divný zvuk taký. Ale je, prepáč, že ti do toho skočím, ale je veľmi zaujímavé, že tie zvieratá ležali tam, mal tam si tam fotky, že ležia na lavičke, ale ľudia ich tam nechajú. Hej. Nijak tu napríde psík, choď preč, vypadni, neviem čo, oni ich nechajú.
to zviera, nie si tam leží, proste žijú spolu. Takže toto je super, že oni ho neodháňajú, ono im v podstate neubližuje, tak prečo by ho mali... No. A prečo? Aký to má dôvod? Hodím do teba kameň a poviem mu, že len tak som do teba hodila kameň? Alebo veľmi zoberie, že paličku zoberiem a A potom poviem, ma pohrízol. Ale z akého dôvodu? No, ale to je len obrana. Presne tak. Ale to je veľmi dobrý postrek, že tam tie zvieratá sú rešpektované a do tej miery... Ja som si to všimla len vlastne z kváze z tvojich fotiek, vieš, že mal si pofotené ľudia a proste tam leží, ležal ten túleň a... No skončím, že mi doma. Napríklad. Tomáš. Na lavičku si dáne. No, to je presne príklad, čo som hovorila. Leží na lavičke a ľudia ho nechajú tak. On im neubližuje, tak prečo by mali oni jemu? Tieto sú špeciálne, lebo majú modré nohy. Nepoznám ďalšieho jedného vtáka, ktorý má modré nohy. Okay. Tak tuto máš naživo. No a tu je... Tu je taký mini dinosaurus. Oni sa nezmenili veľa za stovky, nechcem kecať, ale veľmi dlhú. Čiže sú to také dinosaury, pozostavky našich dinosaurov. Čiže to sú vlastne tie jaštery, ktoré sme videli na Zemi vedľa teba. Niektoré sú také odtiaľ s tým chvostom, také telo to má veľké chvost. To sú také jaštery. Toto, čo tam vieka čierne bolo pre tým rodičiaľom. Počkaj, ako... A volá sa to? Iguanisina. Proste sú úplne iná mentalita. A je to super. Tak by to mal byť všade. No. Vlastne my tento svet nevlastníme. My sme na tomto svete časťou, sme časťou tieto živy a zdieľaného so všetkými svojimi zvieratami. Benny. Radšej si ich paštek nerobme. Protiklad zvieš. A myslím, že tak je nevieš. To je to spolu nažívanie, že tie zvieratá si to
nazywają? On stosownie na tą kamienie lubuje ziemię, a ty pój, a on stosownie na nim lubuje ziemię. To ty... Racja stała. 50 metrów nad morą? To blisko limit pewnie. To je hlavné mesto Ekvádoru. To je takisto 3000 metrov nad morom Sorba, jedno z najvyššie položených hlavných miest. A tu, keď som si vyliezol hore, tak to bolo 4000 metrov nad morom. Ale bola tam pekná kosa, ja som strýkol preto, lebo no. Mi letecká spoločnosť zabudla batožinu v Kvarni, takže som nemal vrako, tak som si tam išiel pečko. Tu no. Už len takto, v podstate po svojom. Rád chodím iba tak po prírode, povedal som si, že prejdem z jedného mesta do druhého, prešiel som nejakých 100 km za 3 dní, stratil som sa asi na trikrát, ale to bola tá krása, že stratil som sa v Kevinách, som sa potom našiel niekde úplne taký neznámy, pýtal som sa domáci, tam mi tieto spravila prišu, takže takto vlastne človek objaví tú ozajstnú krajinu, lebo prisníkam na rýchlo, letecky potom autobusom priamo na tú turistickú destináciu, do tej turistickej destinácie, spraviť si pár fotiek a potom na ďalším, tak stratí veľa z tej odrastnej krajiny. Čiže takto. A v podstate tam v turistickom centre vidíš len to, čo oni chcú, aby si videl. Veľká tráva, to je tak na pohľadu. Nela. Stanujem tu a prešiel som si tam, tak spoza roha som vyšiel a predo mnou takáto sopka. Všetko toto popúkané, to sú vlastne je to popúkaná zem. No. Tak som si povedal, že dobre, tu skončím na dnes. Spýtal som sa pani domácie, ktorá tam bafla krávy, či môžem starovať na jej pozemku. Ona už jasne kudne. Tak som si tam spravil. Tam ráno ma zobudili krávy o 4. Nie, to je tá stan, mi tam žváka. To je ďalší výhľad. Toto je Ekvádor. Veľa Ekvádoru je tam takého. Potom tam sú džungle, čo je úplne dole. A na ďalšej strane mám pláže, čiže všetky klímy typy krajín. To je najkrajší západ slnka, ktorý som videl. Tiež sme nejakých 3000 metrov nad morom. Tu už je Ekvádor, ide sa k moru, tam je niekde more. Toto sú mraky. Je to prvá vrstva mrakov, tie nižšie, ktoré sú vlastne od toho mora sa ťahajú tuto. Tu sa stretnú s tými horami, a už si vyležujú. Vylezú. Si vylezú hore. A to je ďalšia vrstva, iná atmosféra. No. No, tu som... Pustil som sa do hor, ale som si to vypočítal. Mal som tam prísť ešte za slnka, ale prišiel som tam takto. Zvrtnú tie ruky nohy, postavil som si ten stan na rýchlo. Ráno mi to zapadalo s nehom trochu. Ale potom ten výhľad tam bol krásny. A čo ťa zobudilo? Zase ma zobudila krásna. Hore je radovec, tam to nie je vidno, to bolo trochu zamračené, tu sa to nade mnou všetko biele vrchy ťahá ešte nejaký 1000 metrov. Krásna modrá voda. No, čo je toto? Podobné? Na sneh. Snowboard. Snowboard, ale kde som? Na čom som? Na piesku. Aha. Na piesku. Na piesku. Na pieskové duly. Dole je to oáza. A tam si človek si môžete kúpiť alebo prenajať snowboard, pieskoport. Pieskoport. A pustiť sa dole. Je to zaujímavý zážitok, ale ten piesok je taký horúci, že keď vám pôjde do topánok alebo sa spadnete na zem, tak vás normálne opáli. Toto je Peru. A taký ľudia sa cestuje po Amazonke a po tých riekách. No. No, tam to ideš. A najlepšie na tom je, ako sa tam spí. Neviem, čo to mám. Nemám. Tu hore. Tu aj tu. Všetko, tam nie sú žiadne sedadlá alebo hlavičky. Sú tam len háky, na ktoré sa staviš také tie siete. To znamená, na tých sietiach sa spí celý čas. Máte doma? Super. Hlavne lepšie, ako také umýtávala. No, táto si je. Na to sa dobre vyspať. Na snu. Ide sa do hor. Dá sa niekde v tých horách. Čiže
takto vyzeráš presne, keď cestuješ. No. Takto vzadu tam mám také tie väčšie, menej dôležité veci a vpredu mám také elektronické dôležité veci. Potom mám ešte kúpeky batoftu, alebo nie batoft, to je taká taký ľadný, ale úplne plochy, že sa skrie pod veci a neobidno. Tam mám, neobidno, doklady, karty, nejaké peniaze a kopie všetkého. Takže ešte niečo neukralo. No, takisto mám jednu kartu alebo peniaze ukryté v jednom kartovu, v druhom takisto v tretom, lebo keď ukradnú jednu vec, tak ešte v druhom mám. Už si sa poučil. Áno? Máš otázku? Nie. Kristian. Ty si zameriaš? Nie. Kristian. Chceš sa niečo opýtať? Nie. Takisto sa mi podarilo pracovať týždeň ako dobrovoľník na dome z blata. Toto nie je správne stena, ale z blata. Žiadne ani blatové tely, len praví sa blato, tu mám piesok v nás, naháže sa to na kopu a... Učiavka sa to, hej? No, robí sa to vlastne na zemi, potom nás kočia, a maká sa pekne krásne. Takisto som tu veľa ľudí z celého sveta. On je napríklad z Belgicka. Stretnúme sa byť na tým. Tiško, tiško. Kto pozná to? Nie, to toho čo... To by bolo. To by bolo. A čo by bolo. A čo by bolo. Postali, že? Trochu zamračené, ale... Je to mesto Inkov a je to opravdené alebo opravdené a sú tam rôzne histórie. Stále sa nevie, ako to presne fungovalo, prečo to tam bolo takto vysoko postavené. Ale kým tam človek vylezie sám po svojich bez všetkého, tak to je magické. A oni tam postavili z tých kameňov všetko neskutočne, aj tam kanalizáciu. Kanalizáciu a normálne budovy na... Nepochopiteľné, jak celé všetko to vyhráme cez... A je to vlastne najvýšia. Mami, mami. To je stále Machu Picchu. No, asi prečo. Nie, to
Teraz już nie, ale teraz tam chodzi o turystyjami, co? To ile tam chodzi o tak? No, to sobie dodaj. Tak wiecie, co dzień. Sandra. Czemu już się to widać teraz? Czemu widać stoliczko widzę? Teraz to jest skoro bracie sobie będzie tam jak minu, a czemu się ale prędzej nam chodziły autobusy, a i to tam byli ludzkie. Czyli co okazają, tak nie mówi, to wolę co uszło, a uszło. I to tam padnie, tak to jest zle. Zasa ďalší ľudia z celého sveta, to bolo také stretnutie kultúrne, kde boli domáci farmári z Bolívie, potom tam boli ľudia z Rumunska, z Ameriky, z Austrálie, neviem odkiaľ, neviem odkiaľ. To je tam, Brantária. Neviem kde. Všetko si... Dobre, ale takto väčšinou si... Ale si si chcela Sandri sadnúť? No, tak ju púšť. Tak dobre, ale Sandra si môže sadnúť aj vedľa. No, nic sa nedieje a táto si môže natiahnuť trošku nohy. Nemôže ti vydať seba také paskudné. Posun sa, Sandri. Keď tečke fakty boli, vyhľadám. A máte fajn. Všetko farebné. Čo to povedal? Fia. A či sa mám? Ale je tam strašne všetko farebné, všetky také výrazné farby. Hrajú na svojich typických nástrojoch. Je to taká... Oni chodí aj po nám vlastne, tí Peruáni, tí Indiáni voláme. Hej, ale oni pozerajú tie rúbsaky, aké by všetci fasovali rovnaké. A je to super. Všetci, keď začnú dať spievať, ešte ženy tam tancujú takú veľmi sekundu. Na zdravie. Ale ukáž to, že vlastne takisto u nás máme svoje ľudové spevy a vieme sa zabávať, spievať, tancovať, tak tam takisto. Je to to isté, tí ľudia majú svoje radosti, starosti, ale hlubké duše sú tie isté, sme všetci jedni. No, už vydržíme trošičku ešte pár fotiť. Ešte ďalej. A už sa platí, že čo je obloha, čo je zem. To fakt. A to je to voda pôde. Sandra, chodíte vo vode. Tam, preto tá perspektíva sa tam mení, že je to všetko také biele, je to do ďalky žiadne obce, tak sa dá robiť také fotky, že to vyzerá, keby je obloha zmenšenina. Ale je parádny, fakt. Zasa
karnawał to nie. Wiele ludzi nas ubrało stopą. Stopą osoba zatał mnie, choć kto po to, żeby się porozprawali o wszystko można. Oni wypowiadali o swoich zwykłych Ukrainie. Ja się wypowiadał o Słowensku. Także, dobre, to było tak to. A to najpierw, to sorry. To było krasne, bo te wyrki były z różnych farb. I na przykład w niebiesku, a wili, także takie odpięty. Nie! Po tym chłopcem pracował miesiąc w Brazylii, mówimy teraz. A oni mają taki hotel, własny własny hostel. U nich pracował miesiąc. Zdarno ubytowanie, a zdarno strawa, tam już ja sobie pomagał, a tak jest to nauczył w portugalskim. Mianka, to są hodowali w Brazylii. Aj my ďakujeme veľmi pekne, zatlieskame, poďme.